Pokračujeme v našej sérii. Teraz si ukážeme pár cvikov sedie na lote. Posadíme sa pekne pohodlne, nohy širšie, celé chodidlo, celá ľavka na zemi, telo pekne vystreté, ruky uvoľnené. Prvé začneme tým, že sa troška pohojdáme. Je to veľmi príjemné, všetci to máme radi, uvoľníme pri tom trošku ramena, hlavu, celé telo. Pohojdáme sa uvoľne. Dobre, hoci koľkokrát a teraz si zase postupne precvičíme celé telo. Začneme jednoduchými pohybmi hlavou, čiže troška dopredu a dozadu. Pouvoľne krk, krčnú chrbticu. Voľne, ľahko, na silu. Dopredu a dozadu. Výborne. Pokračujeme ďalším. Otáčame doprava a doľava. Na jednu stranu, na druhú, každý koľko môže. Nebojíme sa toho pohybu. Výborne. A ešte si dáme do úklonu, uško k ramenu, vrátim, na druhú stranu, vrátim, natiahnem, vrátim.